Takže vítajte s Fasterom pri našom druhom tutoriáli na Photoshop C6. A v dnešnom tutoriáli by sme si ukázali nejakú prácu s textom, pridanie textúr do pozadia a plus do toho zaradíme skvapalnenie objektu. Teda presnejšie textu, budeme skvapalňovať text. Takže mohli by sme začať, vlastne vytvoríme si novú vrstvu, Ctrl N. Nemení sa nám nič, teda môže veľkosť podľa seba. OK. Máme bielu, vo vrstvách klikneme dvakrát, odomkneme si vrstvu. Máme Ctrl Backspace, sa na čierno, teda čierna musí byť vzadu. Takže pridáme si rovno nejakú tú textúru do pozadia, čiže klikneme si dvakrát na vrstvu, otvoria sa nám táto tabulka s tými efektami, dáme rovno Pattern Overlay, dáme Normal, teraz má Opacity na 100, viditeľnosť, ako vidíte toto máme trošku tak zrezané, takže my to tak nechceme, takže scale si stačí posunúť trošku viac dopredu, takto potiahnuť a vidíte, už tu nemám tie moc okraje, ale túto textúru my nechceme, my si dáme nejakú takúto textúru, čiže ja už som si vybral, dáme OK a už tu máme vlastne textúru, zavrieme a už tam máme teda tú textúru a teraz by sme si prešli na text. Pridáme nejaký text, takže klikneme si na toto tečko, klikneme niekde a pardon, to sa mi to tu stáva, neviem prečo občas, už to mám, takže napíšeme napríklad text a označíme, posunieme si to niekde do stredu, môžete si ho vlastne ľubovoľne posúvať, nechcete. A teraz ja to chcem mať presne na strede, čiže dám Ctrl A, ono sa mi to celé označí a otvorili sa mi tieto ikonky. A kliknem teraz, to sú vlastne také zarovnané, čiže ja som si to teraz presne mám ten text v strede. Označíme Ctrl D, tak pardon. Máme text, není moc vidieť. By sme si mohli ešte takto, prejdeme text, označíme a prejdeme si týmito vlastne políčkami, čo sú tuto na text. Ideme od začiatku, toto teraz nejde. Toto si otáčate vertikál, alebo teda vertikálne alebo vodorovné, môžete mať text ako chcete, fonty. Ešte sa mu vyvalilo, aké fonty si môžete. Ja mám teraz nastavený tento. Ja som ho tu mal od začiatku, tento som si nesťahoval. Winner hand etc. Tuto sa dá niekedy meniť, teraz sa mi to nedá. Veľkosť, tu si nastavujete veľkosť. Tuto sa toho moc nedieje, keď to meníte. To je jedno, nič, zarovnania. Farba textu. Prejde ešte na toto preskočím, hneď ukážem. Prejdeme na toto, sa vám otvorí tabulka. A tu máte vlastne všetky, skoro aj trošku navýše, čo sme tuto ukázali, fonty, veľkosť. Tu máme niečo automaticky, tuto máme také trošku, nič to moc nerobí, iba trošku. Máme Matrix, to je jedno. A tuto máme oddialenie, alebo ako ďaleko chceme mať, alebo ako blízko tie písmená k sebe. Necháme to na tej nule. Tuto si to tiež vlastne môžete nastavať, tuto môže byť ešte aj ako vysoké majú byť. No to je asi škaredé, takže dáme naspäť na 100. Tuto asi toho, neviem či zrovna tu sa toho moc nedialo. Áno, tu nám to ide hore. Dáme na 0. Farba, teraz tučné, šikmé, všetky veľké, ale tieto sú menšie ako to prvé. Toto nám trošku tak zmenší, zväčší, tak jak by to išlo dole, počiarkne, prečiarkne. Paragraf, máte tiež také zarovnania, to si môžete pozrieť. Prejdeme na toto okienko s tým tečkom a potom vlnovkou. Otvorí sa nám okienko, warp text, dáme si, tuto si môžete vybrať štýly, ak chcete toho textu. Ja chcem tento dneska. Arts, dáme si toto
menej si to tak dáme, ešte trošku menej. A viac, tak asi. Trošku to nakloníme tak dole smerom doľava a trošku dozadu. OK. Máme text. Tuto si to môžete upravať ľubovoľne, to je na vás. Dobre, teraz by sme prešli na efekty textu. Takže začneme gradient overlay, prechodná farba. A ja si tu nastavím túto rovno, ale trošku zmením pozíciu týchto farieb a trošku si sem dám vlastné. Dáme si sem takú blečiu modrú. Asi tak. Dáme OK. Máme už farby. Opacity dáme nižšie, dáme na 75. Tak. Lebo prejdeme teraz vlastne na pattern overlay. Dáme na normal. Pardon, distance som dal. Ale vidíte, že aj takto ide, ale ja to dám na normal. Dáme si sem nejakú takúto textúru. Trošku ju zmenšíme, aby bolo viac tú textúru vidieť v tom texte, väčšinu z nej. No a tam aj sme mali. Overglow, čiže vysvietenie, dáme si na 100 opacity. Farbu by som dal nejakú tú zelenú. Dáme spread, dáme trošku tak. Také nejaké vysvietenie dáme. Prejdeme na control. Tuto si môžete nastaviť ľubovoľne. Si teraz dám dneska túto. Alebo nie. Nie. Nedáme žiadnu, na tomto nič. Trošku upravíme tak dla svojho. Inter, naša úžasná vec, ktorá nič nerobí. Ideme na drop shadow. No. Ja už tu vzadu mám nastavený taký tieň, ako som chcel ja vám ukázať nastaviť. Vidíte, že trošku je, ja si to spravím tak, aby ja vám to celé znova ukážem. Tak, dobre, ideme. Nemáme tieň, žiadny, čiže distance musíme oddialiť. Tak asi. Tak necháme ten text trošku. Tu na momentálne nič nerobí. Size trošku, tak asi necháme size. Tuto si môžete meniť ľubovoľne, asi dám dneska toto. Dobre. Noise tiež trochu pridáme, tak na 35 dáme. Vidíte, už máme z toho telku pokazenú. Není doslova pokazená, hej. Satin color vyňaháme, inner glow tiež vyňaháme, pretože to by nám tam moc ani tam nehodí. Inner shadow opacity na 100. Toto si tak trošku, áno, tak asi 7 čok necháme. Trošku pridáme čok. Tak, size necháme na 8 asi. Tuto si tiež môžete meniť všelijaké tie, my to necháme. Si to môžete ľubovoľne meniť, my to necháme na normále. No, stroke necháme si zapatý, nebudeme nič teraz v ňom upravovať, necháme si ho takto ako je. Teraz zapneme všetky tieto tri veci. Prejdeme na control a my si tu range dáme na plno, dáme najmenej, aby to bolo zhranatené, to sa takto ľúbi. Scale dáme podľa tiež tak približne. Tak asi. Áno, to by sme mali. Toto je moc veľa nastavení, teraz sa s tým si to necháme tak ako to je, niekedy na budúce. A ešte som zabudol, tu už to zavrieme ten text, to už máme. Ešte som zabudol jednu vec. Teraz som zabudol, kde sa to upravuje. To som nevyriešil. Aha, áno, tuto dáme si gradient overlay a chceme tú farbu, aby nešla presne zarovno, ale tak zo šikma trošku, takže si zmeníme ten uhol na nejakých 77. To
to je moc. 86. Nie, to je 82. To je ono. Kde ide to tak šikmo. No, dáme OK. Text máme upravený. Teraz si ho trošku ešte podľa teba dorobíme ten nejak obrázok, čiže dáme štetec. Tuto si nastavím. Ja som si tuto tie okienka trošku zväčšil, aby som videl, čo všetko deje. Dáme. No, musíme si ešte, vidíte, robím, nič to nerobí, teda tuto nám to bledne trošku, ale iba v tom, čiže to si vrátime. Hop. Aha, no zase som zmenil tú farbu. Ospravedlňujem sa, ja to rýchlo spravím. Koľko sme mali? 82. OK. Takže prejdeme na toto. Vytvoríme masku. Maska by nám toto s ňou spravilo a na to mi nechcem nič. Tak. A keď si to chceme mať čierne, čo už mám aj tuším veľké moc kolečko, musí tam 199, môže byť. Zváži sa. Dáme novú vrstvu. Nemôže byť pod tým, lebo by som tu mohol malovať koľko chcel. Ale nič není. Ale keď to teraz dám, a ja mám bielú farbu, pardon. Čiže ja tu teraz takto môžem malovať koľko chcem. S tou čiernou nič sa nedieje. Keď dám tú vrstvu nad to, tak už vidíte, už sa nám tu už môžeme, a je to vlastne, môžeme malovať už na ten background. Ja vám za chvíľu vysvetlím, prečo sme nemohli a teraz môžeme, pre ako to funguje v tých vrstvách trošku. Takže ja si to tak rýchlo trošku ramujem podľa seba. Opacity máme tak, trošku pridám. No, oramovanie by sme mali. A teraz ja som si ešte zistil takúto vec, že toto trošku potiahnem, takéto pasiky cez to. A bude to vyzerať ako keby tam svietilo slnko do toho. Tak, sa to takto robí. Teraz tým vrstvám rýchlo. Proste vrstva, ktorá je úplne hore, je vlastne najhlavnejšia, ona do ničoho nezapadá, ona je tam vlastne sama, jak ten text neporušený s tým, čo malujem. Keby túto vrstvu dám hore, tak prejdi hore, tak vlastne mi to prechádza cez ten text. Ešte raz vám to potom ukážem, keď tam niečo doplním. Takže proste každá vrstva, ktorá je hore, je hlavnejšia a tá, čo je pod ňou, tá do nej nezasahuje. A tá, čo je vždycky nad ňou, tak tá vlastne do nej nepatrí, do tej, čo je dole. Možno to vysvetľujem aj zle, ja neviem. Proste hore vždycky je hlavná, to pochopíte po čase. Takže prejdeme si teraz týmto nejakým, tuto dáme si takú krvičku trošku. Dáme si asi tých 500. Viac. Asi dáme 700. Môže byť. Dáme si červenú farbu. Tak, teraz čiernu. A trošku od toho. No. Tak, čiernu. Tak, máme 3D efekt. Teraz si sem dáme ešte jednu, ja som sem chcel dávať aj dým, ale nehodilo sa to. Sem dáme ešte takéto, veľkosť nechám, dáme zelené, šup sem 10, tak nejak. Sa to teraz tak ľúbi celkom. No, prešli by sme to skvapálnenie. Skvapálnenie, teraz si vlastne skvapálnime text, inokedy môže sa dá skvapálniť hoci čo iné. Takže klikneme na text, dáme túto filter a liquify. Dá sa to skrátiť Shift Ctrl X. Teraz si to robí tak, tak klikneme, tu sa niečo opýta, dáme OK. Otvorila na takúto tabulku, áno. Teraz vidíte tu ten text, on je taký dosť biely, ale to nič, my si tu len, ešte ak budete dobre sledovať, ja si tu trošku tak sa s tým pohrám, s tým textom. Ako vidíte, ja ho tu tak upravujem. Tuto si dáme trošku. A teraz nejako si to tu
Tu sa dá robiť všelijaké veci v tom skvapalnení. A teraz ja chcem, aby túto táto čiarka, vy to možno dosť slabo vidíte, ja to vidím dobre, uvidíte to určite, ja vám to ukážem, čo to spravilo vlastne na klasickom texte. Necháme si to nejak takto. Ešte neskončili sme, samozrejme, ešte si tu trošku toho popridávame. Ešte trošku. Tak, a teraz si tu vytvoríme také menšie plamienky. Tak. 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 Tuto by sme si to ešte tiež tak trošku viac tuto dali, tak tiež ešte jeden plamienok. Tuto si dáme plamienok. Tuto si dáme plamienok. Tak plamienkový budeme. Tuto si dáme ešte taký jeden. Čo ešte, tuto by sme si mohli dať jeden. Tak to by aj stačí, ešte tuto si to trošku tak potiahneme. Tak teraz, neviem či to vidíte, ale ja som si ten text trošku upravil, teraz keď dám OK, to uvidíte čo sa s ním stalo. Áno, môžete pozerať. Ako keby som vytvoril proste nový font, ktorý mám vlastne zo skvapalnenia. Takže tak. No, takže takto funguje nejak skvapalnenie. Ešte, no. Tak, pre dnešný tutoriál, ja by som to aj ukončil. By to bolo všetko teda. Ak sa vám tutoriál ľúbil, dajte like. Ak ma chcete sledovať, aj ak nie, tak budem rád, keď mi dáte odber. Ďakujem, že ste si tento tutoriál pozreli a dúfam, že vás to poučilo niektorých, alebo aspoň pomohlo vám, ukázalo vám možno ako funguje to skvapalnenie. Takže ďakujem, že ste si ho pozreli, ja vás zdravím, užívajte si života, čaute.